Potrebujete zaizolovať alebo zatepliť vašu plochú strechu? Realizujeme kompletné rekonštrukcie plochých a zatekajúcich striech, zateplovanie a izoláciu plochých striech, základov budov a stavieb. Naša firma Izoltech vznikla na základe 15-ročných skúseností a získaných osvedčení v oblasti izolácií plochých striech. Keďže sa strecha buduje a následne rekonštruuje na niekoľko desiatok rokov, jej oprava by sa mala previesť v súlade s najnovšími trendmi. Naša firma spĺňa všetky kritériá kvalitného materiálu, ktorý vám zabezpečí kvalitu na dlhé roky. A prečo sa obrátiť práve na nás? Používame výhradne overené a kvalitné materiály, ktoré zabezpečujú dlhú životnosť plochých striech. Naše inovatívne technológie umožňujú ponúkať moderné a efektívne riešenia. Taktiež si zakladáme na presnom dodržiavaní dohodnutých termínov. Ponúkame kvalitné služby za rozumné a konkurenčné ceny. Vďaka našim skúseným zamestnancom zabezpečujeme precíznu realizáciu s dôrazom na detail. Samozrejmosťou je záruka na prácu, ktorá dáva zákazníkom istotu a dôveru v kvalitu prevedených prác. Máte záujem o hydroizoláciu alebo zateplenie vašej strechy? Zavolajte nám alebo napíšte ešte dnes a presvedčte sa o našich kvalitných službách. Taktiež navštívte našu webovú stránku, kde sa dozviete viac informácií. Sme tu pre vás.